Kto je gaslighter? Ťažko povedať. Gaslighter je ten, kto sa vás snaží manipulovať tak, že vo vás vyvoláva rôzne pocity, že sa vás snaží zámerne zavádzať, a to z dôvodu toho, aby získal práve nad vami kontrolu. Gaslightermi často práve bývajú dobrí chlapci, ale môže to byť samozrejme aj žena, ale proste tí, ktorí sú označovaní ako ja som ten dobrý chlapec, ja robím všetko správne, ja sa snažím ťa urobiť šťastnou, veď si chcela, aby som ti nosil kvety a tuto som ti priniesol kvety, tak prečo nie si šťastná? Prečo ťa to nepotešilo? Chcela si dostávať na narodeniny darčeky, priniesol som ti darček. Prečo nie ste dostatočne vďačná? Prečo nedokážete oceniť tento darček? Čo všetko za tým môže byť? Možno ste si prijali práve dostávať a dostať hodinky, po ktorých ste dlho túžili. Mali ste vybrané konkrétne, ukazovali ste ich svojmu partnerovi a on vám kúpil šatku. Možno z jeho správania bolo zrejme, že vám chystá nejaké super prekvapenie a vy ste potom dostali škrabku na zemiaky alebo niečo, čo v živote nerobíte. Niečo, čo si on myslel, že je pre vás hodné, ale vy ste si to nemysleli? Vy ste to tak nikdy necítili a nikdy ste to vlastne ani takto sa neprezentovali, nedávali druhému najavo? Takže je úplne na mieste, že sa cítite sklamaní, rozčarovaní. A čo po vás vás druhá osoba chce? Čo po vás váš partner chce? Chce, aby ste boli vďačná? Aby ste sa mu teraz vrhli okolo krku? A čo môžete v tejto chvíli robiť? Každá iná žena by bola vďačná? Akákoľvek iná, len vy nie? Veď sa pozri, ako sa správajú iní muži. Tí svojej žene nedonesú vôbec nič. Počuli ste už niekedy takúto frázu? Boli ste presviečaní tým, že všetci ostatní to tak robia, len vy to tak nerobíte? Alebo všetci ostatní podporujú ten jeho názor a len vy stojíte na opačnej strane? Aj toto je gaslighting. A ako sa voči gaslightingu brániť? Ťažko. Nedá sa mu zabrániť, že by sa nedial vo vašom živote. Môžete sa s ním stretnúť tým, že to sledujete, že vnímate tieto veci a rozdiely medzi tým, čo
niekto hovorí vám, ako sa správa a zároveň to, ako sa vy cítite. Pri gaslightingu je dôležité sám sebe rozumieť a poznať sa. Rozumieť svojim pocitom, vedieť, čo v tej situácii cítim a potom podľa toho to dokázať popísať. Lebo často na gaslighting nevieme poukázať, nevieme povedať, že toto sa nám deje a preto sme nešťastní. Ale ľudia chodia a prichádzajú s tým, že neviem, čo sa mi deje, ale som nejaká nesvoja, necítim sa vo svojej koži, proste stále o sebe pochybujem. A potom práve z toho vychádzajú na povrch tieto veci, čo sa dejú na dennej báze u vás doma. A ak máte pocit, že by sa to mohlo diať aj vám, tak čo môžete ako prvý krok urobiť pre seba je písať si denník alebo značiť si tieto veci. Je zbytočné, ak máte podozrenie na konkrétnu osobu, že sa to deje, tak nahrávať a snažiť sa ju presviečať o tom, že toto robí a nerob mi to, ale skôr zamerať sa na seba a pomôcť sebe nájsť to, čo je pre vás dôležité. Takže kľudne si píšte, aké veci sa stali, ako ste ich vnímali, aby potom, keď k tomu dôjde, ste sa k tomu vedeli vrátiť a vedeli, čo je vaša pravda, čo je pre vás pravdivé. Proti gaslightingu sa môžete stať imúnni jedine tak, že budete dôverovať svojej intuícii, že budete vedieť, čo je pre vás dôležité. Potom budete schopní aj udržať si svoje vlastné hranice. A ak sa vám to deje, určite je dôležité vyhľadať pomoc a hľadať niekoho, kto vás dokáže podporiť, kto dokáže vnímať vaše emócie, kto dokáže vnímať vaše obavy a či môže to byť niekto, komu dôverujete v rodine, medzi priateľmi, ale takisto to môže byť podpora psychológa alebo kouča. A keď jasne rozoznáte, že sa to deje aj vám a vo vašom vzťahu, lebo to sa nemusí diať vo všetkých vzťahoch, aj keď gaslighting je momentálne v spoločnosti veľmi rozšírený, tak je dôležité rozpoznať, že sa to deje a potom proste prestať platiť za ten gas, za ten plyn. Proste neposúvať, nepridávať tomu a dostať sa preč tam, kde je toxické prostredie, kde môžete byť kontinuálne ovplyvňovaní, intoxikovaní tým plynom a priotrávovaní. Lebo gaslighting vás nechce zabiť. Gaslighter, on vás potrebuje, chce vás mať pod kontrolou, že je to iba kontinuálne priotravovanie, pravidelné v intervaloch, aby ste sa nedokázali brániť. Takže tam často, ak v tom nechcete byť a ak sa dokážete o seba natoľko postarať, aby ste dokázali z toho odísť, pretože tak je to to najlepšie, čo pre seba môžete urobiť. A na záver vás chcem poprosiť, napíšte mi do komentárov alebo súkromnú správu, či ste sa niekedy stretli s nejakou formou gaslightingu, či ste niekedy vnímali, že niečo nie je tak, ako by malo byť a nevedeli ste presne čo. Poďme si navzájom zdieľať tieto skúsenosti. Lebo keď takto budeme zdieľať navzájom naše jednotlivé skúsenosti, tak potom si ich môžeme aj všimnúť u seba. Niekto nám povie, a toto sa mi dialo.
Tam som si všimla, mne priniesol kvety, ale boli zvednuté. A chcel, aby som bola šťastná, že som dostala kvety po 10 rokoch, keď už som ich vôbec ani nečakala a už dávno som ten vzťah ukončila. Tak preto mám teraz ten vzťah obnovovať. Napíšte mi, čo sa vám deje, ako ste si poradili, alebo ako ste vy vnímali, pretože vaša pravda je rovnako dôležitá.